Adame, už si operoval uchyla? Já jsem si myslel vždycky, že uchyláci jsou len vo filmoch. Tak to si mal byť so mnou na intraku. Tam ich bolo teda dosť. Neboli sme na tom intraku náhodou spolu? Mne sa chodili pravidelne ukazovať pred okno. Čo? No. Si mala skopnúť z toho balkona. Ale defenestrácia by nič neriešila, oni sú neškodní. Jeden sa mi chodil ukazovať pravidelne, tak som mu otvorila okno, že mu dohovorím, ale ušiel aj s holým zadkom. No a ponaučenie z toho plynie, že sa ich netreba báť. Oni si užívajú, keď ženu nastrašia, takže ich treba čo? Nastrašiť naspäť. Presne tak? Ja tak by som ho z toho balkona skopol. A potom by som ho vygastroval. Medicínsky, bezbolestne. Možno by to ani nevedel. No vážený, ale sústredíme sa, nekecáme, lebo hrozí, že uchyl sa preberie a potom je dosť možné, že ukáže všetkým všetko. To nechcem, aby sa prebral. Pšt. Babi, hej, mám nápad. Nechcete ho vykastrovať? Pustíme sa uchylakom všetkých krajín? Ha?